podlohe. A obdivujem, s jakým pohľadom sa pozerám na svet. A stratila som svoju Lulu. Nevidím ju, asi mi spadla. To je moja pupi, bábika, moja Ami, kamarátka, Talizka. Chodím do tanečnej školy. Aj ty? Ty tiež? Chcem byť slávna primátorka. A chodím sem obdívať let vtáv. S akou ľahkosťou sa vznášajú. Ale stratila som Lulu. Bez nej to nedokážem. Sprevádzam na každý tréning. Ja som Felix. A tiež som sa stratil. Mojej kamarátke Lenke. Je m'appelle Angelique. Volám sa Angelique. Salut. Ahoj. Aha! Angelique! Tam niečo vidím. Dole. Pozri. Áno, kde? Aha, myslíš, že je to moja Lulu? Áno, už vidím. Ale to je moja Lulu. Haló, niekto mi berie Lulu. Poď, ideme. Možno ho stihnem. Bonjour, madame. Prosím, nevideli ste moju Lulu? Prepáč, ale kto je Lulu? Priateľka, spadla mi z Eiffelovky. Myslí bábiku a zobrali ju taký muž v kabáte. O, aký chutný zajačík. Myslíš, že spúpane? Nie, na hranie pre moju malú Žuli. Aha, pre dcerku. Nie, pre mačku. Na hlave má čierny klobúk. Videla som, ako si vyzvedol cez batohol. Niečo zbieral. Asi odpadky a šiel smerom na Lulu. Merci, ďakujeme. Poď, Felix, možno ho stihneme. A čo je to Uber? Ach, drahý Felix, ešte si tam nikdy nebol. Je to fakt. A v jednom z najväčších muzeí na svete. No to musíš byť. Nájdeš tam ďalší sklos Paríža. Tak poď. Neviem sa dočkať toho skvostu. Aha, nie je to ten z batohov? Zdá sa, že máš pravdu. Ticho, aby sme ho nevyplašili. A ide smerom na Lulu. Poďme, Ani. Aby som ti predstavila ďalší sklos Paríža. Monu Lizu. Ty, Angelika, ona ma sleduje. Pozerá sa na mňa z každej strany. To je ale záhada. No áno, ona je celá záhada. No najzáhadnejší je úspech. Pred vyše 500 rokmi ju namaloval Leonardo da Vinci a doteraz fascinuje celý svet. Na nevyčísliteľnú hodnotu. Ale už poďme. Pozri. Ach, moja Lulu! To som rád, že ste sa našli. Som zberák zabudnutých hračiek a hľadám im nový domov, kde ich budú mať radi. Vieš, koľko ich po celom Paríži je?